Táto krehká mladá žena musí brániť svoje kráľovstvo pred nepriateľmi, ale ešte netuší, že jej hlavný nepriateľ sa skrýva v paláci. Toto je film Cisárovná a bojovníci a ukáže vám, ako vyzerá skutočná odvaha. Udalosti vo filme sa odohrávajú v starovekej Číne v čase, keď bola rozdelená na niekoľko malých kráľovstiev. Princezná Fei Er z kráľovstva Yan sa obráti na svojho prísažného brata Shuehu a oznámi mu, že zajtra budú bojovať s armádou Zhao. Jej otec je silný bojovník a ona verí v jeho víťazstvo. Počas dažďa začínajú dve bojujúce armády zvádzať neľútostnú bitku. Bojujú mečmi a kušami. Princezna vidí veľa zranených bojovníkov a niektorým z nich vzdáva poslednú úctu. Fei Er sa dozvedá, že aj jej otec je zranený. Teraz má generál Muyong Shuehu viesť protiútok. Je to práve ten Shuehu, princeznin prísažný brat. Fei Er nájde svojho zraneného otca a dozvie sa, že chce odovzdať kráľovskú hodnosť generálovi Shuehu. Hrdinská bitka pokračuje a v jej priebehu všetci bojovníci z kráľovstva Yan statočne bojujú za svoju krajinu. Zhaová armáda ustupuje. Zraneného kráľa navštíví jeho synovec Jan Huba a sťažuje sa, že nebol zvolený za hlavného veliteľa. Kráľ tvrdí, že Huba sa zaujíma len o moc a svoje ambície a osudy ľudí ho nezaujímajú. Rozúrený muž dorazí zraneného kráľa. Ľud sa lúči so svojím kráľom. Podľa zákona má byť korunovaná jeho dcéra, princezná Fei Er. Niektorým bojovníkom sa to nepáči. Chceli by, aby sa ich kráľom stal generál Shuehu, ktorý je však nemanželskou sirotou a nemá nárok na trón. Obrat sa takmer skončí bitkou. Generál Shuehu pokľakne pred novou cisárovnou a prisahá, že bude brániť kráľovstvo Yan pred všetkými jeho nepriateľmi. Napriek tomu Huba a niekoľko ďalších ľudí nie sú s touto voľbou spokojní. Fei Er oznámi, že podstúpi vojenský výcvik a povedie armádu do novej bitky. Za svojho poradcu vymenuje generála Teng Bochanga. Keď zostane sama s generálom Shuehu, prizná sa, že kráľ ho vymenoval za svojho nástupcu namiesto nej. Ten jej odpovie, že len Fei Er je schopná stať sa dobrou vládkyňou a on jej bude pomáhať v každej záležitosti. Začína sa vojenský výcvik. Fei Er musí bojovať na plávajúcom kláte a darí sa jej to, no v jednom momente predsa len spadne do rybníka. Ďalšou výzvou je bitka na koni. Bohužiaľ, princezna opäť prehráva. Treťou lekciou je boj s mečom. Fei Er padá do bahna, vstáva a opäť padá. Je to veľmi náročné. Shuehu spomína na svoje detstvo. S princeznou si bol veľmi blízky. Keď chlapec odchádzal na vojenský výcvik, Fei Er mu darovala krásny kameň a odvtedy ho uchováva. Princezná si to všimne a poďakuje sa svojmu miestoprísažnému bratovi za šťastné detstvo a sľúbi mu, že ho nikdy nesklame. Je čas na ďalšiu skúšku. Musí jazdiť na koni a strieľať šípy na svojich protivníkov. Fei Er sa obratne vyhýba cvičným šípom a úspešne útočí. Shuehu ju však stihne zhodiť zo sedla. Medzitým zradný Jan Huba najmä ľudí, aby sa princeznej zbavili. Keď Fei Er umýva koňa v rieke, napadne ju skupina banditov. Skočia do rieky a zaútočia na mladú ženu pod vodou. Podarí sa jej vyslobodiť a ujsť, banditi ju však prenasledujú a strieľajú na ňu otrávené šípky. Jedna šípka prebodne Fei Er a ďalšia prebodne jej koňa. Princezná padá na zem spolu so svojím koňom. Záhadný pustovník Duan Lan Kan si to všetko všimne a ponáhľa sa ju zachrániť. Pomocou pascí sa zbaví banditov a mladú ženu ukryje vo svojom dome. Je vážne zranená a Duan ju hneď začne liečiť svojimi bylinkami. V paláci sa šíri panika, pretože Fei Er zmizla bez stopy. Jan Huba hovorí, že sa zľakla zodpovednosti a hanebne utiekla. Generál Shuehu dostane príkaz, aby mladú ženu okamžite našiel. Fei Er sa medzitým preberie v pustovníckej chatrči, schmatne nôž a vyjde von. Tam mladá žena zbadá Duana a okamžite na ňo zaútočí. Muž ju ubezpečí, že nie je jej nepriateľ a požiadajú, aby zostala v jeho dome, kým sa nezotaví. Fei Er je stále veľmi slabá a Duan ju naďalej lieči svojimi bylinkami. Muž jej chce vymeniť obväz, ale Fei Er to odmieta a snaží sa to urobiť sama. Nedarí sa jej to však a požiada Duana, aby jej pomohol. Na druhý deň dá muž princeznej palicu, ktorú môže použiť na výmenu obväzov. Ukáže mladej žene obrovský úľ a povie, že je v ňom liečivý med. Fei Er sa pokúsi sladkú pochúťku z úľa vybrať, včely ju však okamžite napadnú. Je nútená utiecť do bezpečia. Naši obviazaní hrdinovia stolujú a Duan sa prizná, že sa stal pustovníkom, pretože ho už nebavili neustále vojny. Zároveň sa medzi nimi začnú rozvíjať romantické city. Generál Shuehu nájde v lese otrávenú šípku. V paláci sa začínajú diskusie o potrebe nového vládcu pre kráľovstvo Yan. Duan a Fei Er ušijú obrovský teplovzdušný balón. Ide o to, že muž vášnivo sníva o lietaní v oblakoch ako vták. A sny by sa mali plniť, však
Duan a Feier vystupujú na malú vyhliadkovú plošinu a vychutnávajú si neuveriteľný výhľad. Princezná pochopí, že sa musí rozhodnúť. Buď bude žiť so svojím milovaným mužom, alebo si splní povinnosť voči kráľovstvu. Feier nemôže zaspať. Lúči sa s domovom, kde sa poprvýkrát cítila šťastná. Smutne sa pozrie na spiaceho Duana a ľahne si vedľa neho. Ráno sa mladá žena posadí na koňa a vydá sa na cestu späť. Duan beží za ňou, aby sa rozlúčil so svojou milovanou. Feier požiada Duana, aby za ňou letel vo svojom teplovzdušnom balóne. Na ceste sa objaví generál Shuehu so svojím oddielom. Princezná ich navzájom predstaví a povie, že Duan jej zachránil život. Muž je veľmi prekvapený, pretože nevedel, že celý ten čas žil s princeznou. Feier sa vracia do paláca, avšak do cesty im prichádza jazdec na koni a oznamuje im, že Zhaova armáda podnikla ďalší útok. Princezná sa ponáhľa na boisko. Jej poradca Teng Bochang ju informuje, že Jan Huba odmieta zmobilizovať svoje vojsko, pokiaľ nebudú uspokojené jeho nároky na trón. Preto má Zhaova armáda 10 000 bojovníkov a oni majú len 2000. Existuje len jedna šanca na víťazstvo vo vojne. Je to využitie Feier ako návnady. Je to veľmi nebezpečné, ale nie sú iné možnosti. Kráľ Zhao vidí, že princezná vedie jeho protivníkov a prikáže svojim vojakom, aby ju zajali a vymenili za veľké výkupné. Začnú ju prenasledovať. Medzitým na nich janskí lukostrelci vystrelia stovky šípov. Čoskoro do bitky vstúpi pechota. Dve armády sa zomknú v zúrivom, šialenom a divokom boji. Zhaova armáda utrpí ťažké straty, stráca kone a vozy. Na kráľov rozkaz časť jeho vojska prenasleduje Feier a tá ich vláka do pasce. Ide o to, že v bujdom lese sa skrýva ešte jeden oddiel. V správnej chvíli sa zapojí do boja. Kráľ Zhao spadne z voza a bojovníci Yan okamžite zaútočia na jeho oddiely. Keďže sú obklúčení, vojska Zhao samozrejme bitku prehrávajú. Navyše sa do bitky pridáva aj samotná princezná. Sama zajme princa z Zhao. Kráľ nepriateľského vojska vystupuje z vody a generál Shuehu na ňo okamžite zaútočí. Feier však svojho brata zastaví. Princezna hovorí, že chce ukončiť túto vojnu. Tisíce bojovníkov už zomreli, ale za čo zomreli? Feier hodí meč a povie, že ich kráľovstva nepotrebujú vojnu. Kráľ a princ Zhao odchádzajú so zvyškami svojej armády. Janskí bojovníci povzbudzujú svoju odvážnu a zároveň múdru princeznu. Po návrate do paláca Feier vyhlási Jan Hubu za dezertéra a zbaví ho všetkých titulov. Tento muž však nemá v úmysle vzdať sa. Má nový smrtiaci jed, na ktorý neexistuje protijed a rozhodne sa princeznej opäť zbaviť. Feier a Duan na seba stále myslia a veľmi si chýbajú. Pre princeznu je ťažké sústrediť sa na štátne záležitosti. Odmieta slávnostný obrad korunovácie za cisárovnu a priznáva sa Shuehu, že je zamilovaná do svojho záchrancu. Generál prezradí Feier, že Duan nie je obyčajný pustovník, ale legendárny mesačný bojovník. Bola to najnebezpečnejšia armáda v celej Číne, ktorá neprehrala jedinú bitku. 10 kráľovstiev sa proti nim spojilo a raz v noci zničili ich armádu. V tej bitke prežil iba Duan. Princezná Feier sa vzdala trónu. Chce, aby namiesto nej vládli generál Shuehu a poradca Teng Bochang. Mladá žena opúšťa palác na koni. Shuehu ju zastaví a požiadajú, aby si to rozmyslela. Vidíme, že aj generál je do nej bláznivo zamilovaný. Srdcu sa však rozkázať nedá a Feier sa ponáhľa za svojím milovaným. Ponáhľa sa cez polia a lesy, zatiaľ čo nič netušiaci Duan sa snaží vyviesť svoj teplovzdušný balón do neba. Mužovi sa to podarí a balón postupne naberá výšku. Feier sa objaví v jeho blízkosti a Duan hodí dole lano. Mladá žena vstane a nechá sa objať svojim milovaným. Spoločne letia v oblakoch a vychutnávajú si neuveriteľnú krásu okolitej scenérie. Vtedy si navzájom vyznajú svoje city. Večer teplovzdušný balón klesá. Feier a Duan sa ukryjú pred dažďom a strávia spolu svoju prvú noc. V tom čase sa generál Shuehu dozvedá, že Jan Huba spolu so svojimi vojakmi opustil mesto. Zdá sa, že chce zorganizovať občiansku vojnu. Shuehu sa ponáhľa do lesa a nájde meč, ktorý kedysi patril mesačnému bojovníkovi. Čoskoro sa stretne s Duanom na brehu rieky. Hodí mu ten istý meč a vyzve ho na súboj o princeznú Feier. Medzi dvoma najsilnejšími bojovníkmi sa odohráva zúrivý jediný boj a končí sa remízou. Shuehu povie Duanovi, že kráľovstvo Yan je v ohrození a požiada ho, aby vzal Feier ďaleko odtiaľto. Medzitým do paláca vtrhli dezertéri vedení Jan Hubom a uzurpovali trón. Generál Shuehu sa vracia do paláca a zradca Jan Huba mu okamžite hodí hlavu poradcu Teng Bochanga.
Muž vytasí meč, no okamžite na neho mieria stovky šípov. Našťastie bojovníci, ktorí sú mu lojálni, chránia Shuehu svojimi štítmi. Generál Shuehu im nariaďuje, aby sa stiahli. Podarí sa mu opustiť palác, no jeho vojaci sa musia obetovať pre svojho vodcu, aby mohol ujsť a zachrániť sa. Jan Huba posiela svojich banditov, aby zlikvidovali princeznu Feyre a Duana. Dom pustovníka je napadnutý, naši hrdinovia sa však nemienia len tak ľahko vzdať a pomocou rôznych pascí a zbraní sa im podarí zbaviť sa takmer všetkých svojich nepriateľov. Niet divu, veď toto je najlepšia bojovníčka a najodvážnejšia princezná v Číne. Bohužiaľ v jednom momente Duana pri zachraňovaní Feyre prepichnú dve jedovaté šípky. Napriek zraneniu zachráni svoju milovanú a požiadajú, aby sa vrátila do paláca. Duan jej nepovie, že na tento jed neexistuje protijed. Generál Shuehu nájde v poli ešte jeden oddiel, ktorý je mu lojálny. Žiada svojich ľudí, aby toto miesto opustili, no tí plačú a hovoria, že nemajú kam ísť. Shuehu nebojácne prichádza za Jan Hubom a vyzýva ho na súboj. Je pripravený bojovať s celou armádou zradcu a bez námahy porazí viac ako 10 najlepších bojovníkov. Ale ani taký bojovník ako generál Shuehu nedokáže poraziť takú veľkú armádu. Už sa rozhodne dôstojne zomrieť v boji tak, ako by to mal robiť hrdina, no do hrobu si mieni zobrať so sebou čo najviac nepriateľov. Jan Huba vystrelí na Shuehu a šíp a zraní ho, no ani to nedokáže zastaviť zúrivého generála. Pokračuje v boji, kým ho nepriatelia nezačnú prepichovať kopiami. Aj vtedy je Shuehu pripravený bojovať ďalej. Strhá zo seba šaty a svojim šialeným pohľadom zastrašuje protivníkov. Princezna Feyre vstupuje na boisko. Vidí zraneného Shuehu a sľubuje Janovi Hubovi, že sa pomstí za svojho miestoprísažného brata. Generál dá princeznej svoj meč a ona vyzve dezertéra na súboj. Toto je veľmi nebezpečný a nemilosrdný boj a prežije ho len jeden z nich. Jan Huba jej vyrazil meč z ruky a hodil ju na zem. Chystá sa ju prebodnúť mečom, ale Feyre schvatne kopiju a zradcu dobije. Mladá žena vstane a vidí, ako ďalší bojovníci hádžu svoje meče na zem. Generál Shuehu tiež padá na zem. Jedno zo 100 zranení sa zrejme stalo smrteľným. Princezna Feyre sa vracia k Duanovi a vidí, že jej milovaný je mŕtvy. Teraz je na všetko sama. Mladá žena posiela Duana na jeho posledný let v jeho teplovzdušnom balóne a vracia sa do paláca. Stane sa veľmi múdrou vládkyňou, ukončí všetky vojny a nadviaže mierové vzťahy so všetkými ostatnými kráľovstvami.